Obec Šuňava je súčasťou občianskeho združenia pod názvom MAS Pramene. V nasledujúcom príspevku vám toto združenie trocha priblížime. V roku 2013 bolo zaregistrované občianske združenie MAS Pramene, ktorého súčasťou je aj obec Šuňava. V našom obecnom vysielaní sme o tejto skutočnosti už informovali, ale čo vlastne predstavuje pojem MAS Pramene? MAS Pramene znamená miestna akčná skupina. Tento názov vznikol pred viac ako 20 rokmi v štátoch Európskej únie. Podnetom pre vznik založenia miestnych akčných skupín bolo, aby sa obce dostávali viac do povedomia, aby vytvárali jednotlivé regióny a navzájom obce začali spolupracovať. Aby bola táto spolupráca dokonalá, sú tam určité pravidlá a podmienky, ktoré je potrebné dodržať a bez nich sa nemôže uchádzať daný región o štatút miestnej akčnej skupiny. Toto občianske združenie sa skladá z 13 obcí, ktoré sa nachádzajú v oblasti údolia riek, Hornádu a Čierneho Váhu. Má výnimočné postavenie a jedinečnú hodnotu územia, ktoré si zasluhuje zvláštnu ochranu a zveľaďovanie. Združenie na našom území tvorí samozrejme Šuňava, Vikartovce, Kravany, Spišské Bystré, Hranovnica, Vernár, Spišský Šťavník, Vydrník, Jánovce, Hvorka, Švábovce, Hozelec a Gánovce. Strategickými cieľmi sú predovšetkým rozvoj cestovného ruchu, rozvoj lesníctva a spracovanie dreva, rybolov, poľnohospodárstvo a remeslá, zachovanie kultúrneho a prírodného dedičstva, ekonomický a sociálny rozvoj a zvýšenie zamestnanosti regiónu. Pri prvom valnom zhromaždení boli vlastne navrhnuté predsedníctvo, predseda, dozorná rada, revízna komisia, výberová komisia. Ak by som mohol spomenúť, predsedom občianskeho združenia sa stal inžinier Vladimír Ondruš, starosta obce Vernár, a zástupcom predsedu sa stal inžinier Rastislav Neupauer, konateľ spoločnosti Mesovýroba Štefan Knižka z Hranovnice. Členom predsedníctva je okrem iného aj váš občan, pán Michal Ilenčík, ktorý je predseda pozemkového spoločenstva Urbár Vyšná Šuňava a samozrejme tým pádom toto spoločenstvo je aj našim členom. Dohromady má združenie 30 členov. Spája tak verejný a súkromný sektor. Aby MAS Pramene získali štatút MAS a tým aj financie z Ministerstva pôdohospodárstva, musia byť splnené viaceré podmienky, ktoré sú aj špecifické pre toto združenie, a tým sa mohla vypracovať a predložiť základná stratégia, čím sa získajú financie z ministerstva. Zjednodušene sa tak môže náš región, ale i podnikatelia tohto regiónu dostať k prostriedkom z rôznych fondov a tým rozvíjať svoje ciele v oblasti zamestnanosti, cestovného ruchu a poľnohospodárstva. Hlavné zameranie a prečo vlastne toto občianske združenie vzniklo, aby sme takisto začali spolupracovať navzájom obce a súkromný sektor. A takou hlavnou myšlienkou je presadzovať a rozvíjať medzisektorovú spoluprácu, chrániť prírodné a kultúrne hodnoty územia, propagovať rozvoj vidieka a vidieckú činnosť medzi občanmi. Takisto propagovať ten vidiek nie len medzi regiónmi na Slovensku, ale dostávať sa do povedomia aj v zahraničí. V súčasnosti občianske združenie vyvíja rôzne aktivity, aby sa zvýšila informovanosť občanov v členských obciach. Momentálne teraz sa ukončila súťaž žiakov základných škôl nazývaná Prázdninový vidiek očami detí. Do tejto súťaže sa zapojili aj žiaci základnej školy Šuňava. Vlastne táto súťaž sa bude skladať z 3 kategórií, kde deti nám predstavia svoju výtvarnú prácu, ako si predstavujú vidiek, fotografie a slovovú prácu. Z každej kategórie budú 3 odmenení, čiže celkovo bude tvoriť 9 odmenených. Vyvrcholenie tejto súťaže by malo byť 16. októbra, čiže tento mesiac. Okrem iného sme už mali jednu takúto súťaž v rámci základných škôl, kde úlohou bolo
vytvoriť alebo navrhnúť logo pre našu miestnu akčnú skupinu Más pramene. Okrem toho sme sa zapojili do súťaže Fotografia roka v rámci Národnej siete rozvoja vidieka Slovenska. Vyhodnotenie bolo na výstave Agrokomplex Nitra 2014. Získali sme 2. a 3. miesto. Taktiež je dôležitá aj osveta medzi občanmi, pretože aj samotní občania tvoria hlavnú stratégiu združenia. V súčasnosti združenie robí prieskum medzi občanmi formou dotazníka. Vyplnenie je dobrovoľné, ale snahou je získať vypracovaných dotazníkov čo najviac, aby sa tým dostalo čo najväčšie množstvo potrebných podkladov na samotné vytvorenie stratégie. Prvou takou podmienkou na vznik a získanie štatútu miestnej akčnej skupiny je, že hranice obcí tvoriace toto občianske združenie musia byť navzájom prepojené, nesmie byť medzi nimi medzera alebo tzv. Diera. Druhá taká podmienka, že počet obyvateľov tvoriacich toto občianske združenie alebo tento región musí byť minimálne 10 000 občanov. Tretiou podmienkou je hustota obyvateľstva na danom území, ktorá nesmie byť vyššia ako 150 obyvateľov na kilometr štvorcový. A poslednou podmienkou je súkromných partnerov v danom občianskom združení musí byť viac ako 51% a verejného sektoru, čiže obci, nesmie byť viac ako 49%, čiže pod 49%. Ešte musím dodať jednu vec, že vlastne spomínam, že sme občianske združenie, miestna akčná skupina, ale v podstate správny názov by mal byť verejno-súkromné partnerstvo. Je to vlastne tá spolupráca medzi samosprávou a vlastne súkromným sektorom. Občania môžu získať informácie o činnosti združenia, o jeho význame aj na internetovej stránke, ale aj osobne prostredníctvom manažérky. Ak by mali občania záujem, môžu prísť na obecný úrad, kde ma nájdu a vlastne môžem im podať tieto informácie. Konkrétne na Šuňave budem 30. októbra, 27. novembra a 18. decembra.